Pekný dobrý deň, milí priatelia. Dnes vás naučím jednu rusínsku pesničku. Je úplne jednoduchá a volá sa Pit Duby Noja. Ide o pesničku, v ktorej sa spieva o holuboch, o láske medzi nimi. A dúfam, že teda bude to taká láska k tejto pesničke. Je to vlastne pieseň, ktorá je v trojštvrťovom takte. Ide o valčík, takže jedna z tých ľudových pesničiek. A keďže je to valčík, tak okrem melódie sa naučíme aj potom taký základný doprovod, ako vytvárať valčík. Vypočujeme si celú pesničku. Pozrieme sa teda na noty. To boli noty, pesničky. Pozrieme si teda noty, husľový kľúč. Pri každej note vidíte aj prst. G, G, C, E, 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 F, E, C, C, E, F, E, D, D, E, E, D, C, C. Pomlčka. A znovu ide ten istý verš. G, G, C, E, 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 F, E, C, C, E, F, E, D, D, E, E, D, C, C. Teraz sa pozrieme, ako by sme to teda zahrali. Toto, čo ste videli na klávesnici, klávesnicu a noty, tak teraz videli ste, že mali sme tam prsty 1, 1, 2. Deti si často milia, že aha, ide dvojka, tak keď si položím ruku na G, tak už ide hneď rovno A. Ale my si tie prsty musíme položiť tak, že si ich poukladáme. Čiže ide takže medzi G a C je vlastne taký veľký rozdiel. G prvým, C druhým a E štvrtým. To je prvá polovička pesničky. Ideme na ďalšiu časť. Bola tu pomlčka a ideme od C hore. C, C, H, A, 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 H, C, G, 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 A, G, H, A, G, G, F, E. A znovu refrén sa opakuje. C, C, H, A, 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 H, C, G, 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 A, G, H, A, G, G, F, E, E. To je melódia pesničky, zahráme to. V refréne si položíme ruku na C a začneme piatým prstom. Posledný tón dvojkou zahráme. Tón E. A zasa. 5, 5, 4, 3, 3, 3, 4, 5, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 3, 2, 2, 1. A už nemáme prsty, tak môžeme dať 2 alebo 3.
A to je teda celá pesnička. Takže ste videli prsty, videli ste noty a videli ste aj, ako sa to teda hrá. Teraz si vysvetlíme ľavú ruku. Máme tu akordy. Videli sme teda aj akordy písmenka veľké C, veľké G. Čiže v notách sú aj tieto akordy naznačené. C dur, C, E, G. Zasa C, E, G. Čiže sa nám to tam strieda, hej? C dur, G dur, hej? Vysvetlíme si to. Aj na začiatku ste videli, ako to teda išlo pomaličky, ako to išlo spolu. A my si to vysvetlíme, ako sa to teda hrá. Takže C dur zahráme C, E, G. A G dur potom, keď budeme mať zahráme G, H, D. Používame 5, 3, 1 prsty. A pomaličky to teda zahrám. A znovu to isté. Takže tu sme mali akordy C dur, G dur a potom tu ide akord F dur, C, F, A. Pravá ruka ide hore na C. C dur, G dur a C dur, F dur. Akordy by sme mohli aj držať, ale je to krajšie. Ešte si môžeme ukázať, ako by sa to dalo hrať trošku iným spôsobom. Sprievod ľavej ruky môžeme hrať tak, že nebudeme hrať akordy C dur naraz, ale rozložíme tento akord. Čiže C, E, G, C, E, G, C, E, G. A keď bude G, tak dáme na G. Takže zahrám to. C-dur akord. Tretia možnosť, keďže pesnička má 4 slohy, tak môžeme hrať ešte iným spôsobom ľavú ruku, a to tak, že akordy nebudeme hrať rozložene, ale prvý tón bude C a druhý zvyšok bude EG. Takže spodný tón a dva vrchné tóny, a keďže je to valčík, tak počítame na 3 doby. Raz, dva, tri. Raz, dva, to bude tá ľavá ruka, takže znie to takto. Teraz ide F dur, môžeme ho zahrať aj nie ako C,
A, ale ako F a C. Aby ste to mali jednoduchšie v tom zmysle, že sa to ľahšie pamätá. 5., 3., 1. prst. Takže pesnička môže mať viacej spôsobov, môžeme sa s tým pohrať, poimprovizovať. Dôležité je, keď hráte melódiu v pravej ruke, aby ste začali tak, aby ste si najprv poukladali pekne prsty. Keď tam máme napísané 1, 1, 2, 4, takže G, G, C, E, rozložiť prsty. Takže ruku položíme na G, teda palec. V refréne, už potom hore, najvyššia nota je C, takže položíme maliček 5. prst hore na C-čko. To je v pravej ruke. Počítame do troch a ľavá ruka, keď sa naučíme tie tri akordy C-dur, G-dur, F-dur. To sú tri akordy celej pesničky. Takže najprv sa naučte prvý spôsob a potom môžete pridávať aj teda ďalší spôsob. No a podobne môžete takto improvizovať aj vo všetkých pesničkách, ktoré majú valčíkový charakter, takže rôzne ľudové piesne v trojštvrťovom takte. Teším sa na vás aj na budúce pri možno nejakej ďalšej zaujímavej pesničke aj z nášho regiónu, teda s rusínskym nárečím. Keďže nie som Rusinka, tak možno niekto iný by vám povedal aj ten pozdrav, ale ja verím, že sa vám bude dobre učiť a pozdravuje vás užitočná škola. Užitočná